Môj otec je Armén, mama je Ruska a v 89., keď všetci Rusi odtiaľto odchádzali, my sme sem prišli. Čiže začala moja dynamika. Nikto ma do toho netlačil. Ja som skôr bol hyperaktívny, čiže dali ma na športovú školu, takže zápasenie a tak ďalej, tak túto hyperaktivitu som túto si odpaloval. Táto doba je, aspoň ja keď som začínal, tak tie technológie v podstate boli ešte v plienkach aj pre priemysel. A skúšali sme proste priniesť niečo, zapojiť, dať humanitu do stroja. A samozrejme nie len, že ten stroj za nás to bude realizovať, ale skôr my ho v nejakom čase aktuálnom proste ovládame, pracujeme s ním, je to taký keby digitálny štetec. Podstatná vec na tom bola skôr sa nejakým spôsobom dynamickejšie sa vyvíjať. Lebo keď bol nejaký nápad, nejaká idea, tak sme ho vedeli dosť intenzívne a rýchlo zrealizovať, čiže človek sa vyvíjal oveľa dokonalejšie a rýchlejšie. Ja som sa to neučil, ja som to začal vnímať. Doteraz, keď mi povieš niečo, nejaké prepočty, započty a tak ďalej, ja v tom neviem, ale cítim tú matematiku, viem s ňou pracovať a to ma začalo baviť. A je to hlavne poctivé, že to není, že ja prídem a poviem, že je to akože z pol mesiaca za neviem čo, ale že proste je to dokazateľné, je to proste maximálne, to nadšenie, ktoré ja mám z toho, tak ho pretavujem do vizuálu, že vy niečo zbadáte, nezaujíma vás nič, ale vás to ťahá. Chcete zistiť, samotné to dielo hovorí, že zistiť, čo som. Ty naspäť, cez ten vizuál sa snažíš vlastne to pochopiť. A zistíš to moje nadšenie a tú pravdu v podstate. Väčšina ľudí nazerá na nejakú skutočnosť pod nejakým uhlom. My sa snažíme ich proste z každodenného vnímania vykolejiť. To znamená, keď všetci hovoria, že toto je čierna, my sa snažíme ukázať tam troška biele a ukázať, že dá sa na túto pravdu pozerať troška inak. Čiže preto tam do diel často zapájame kybernetiku a interakciu. Naposledy bola výstava v galérii Nedbálka pred 13 rokmi, čiže za tú dobu sme sa docela pripravili. No a teraz budeme proste komunikovať a rozoberať, akým spôsobom to celé odpalíme. Téma je to čas takého môjho detstva. Ešte, keď som bol malý, tak prišiel do mesta cirkus a bola tam jedna taká akože hala, kde vy vlezete, sadnete si do vláčiku a chodíte a prechádzate cez rôzne miestnosti, cez rôzne príbehy. Čiže takýto nejaký príbeh ideme momentálne spraviť, len troška v dospelosti. Bude to sprevádzané nejakým zvukom, ten zvuk je frekvencia, ktorá má za úlohu ťa dať troška do takého snovského stavu a budeme pracovať, preto je to aj v tme, a budeme pracovať so svetlom a veľa s odrazmi. Čo sa týka materiálov, bude tam optické sklo, optický akrylát. Tieto materiály medzi sebou a témy budú nejakým spôsobom alebo komunikujú spolu. Každé sa ťa snaží nejakým spôsobom zaujať. Abstrakcia má za úlohu alebo tú možnosť, že prinášať každý deň iný príbeh. Nielen na základe svetla, ale na základe samotného toho vizuálu. To znamená, ty môžeš v tom hľadať nové cesty, nové pochopenia. My zarábame, dá sa povedať, na základe citových hodnot. My sme tu v nejakej zodpovednosti. My musíme cítiť a vnímať a zisťovať, čo publikum potrebuje a kam ho môžeme osmerňovať. Keď človek nerozumie tomu, ani ten kurátor to nenapíše, že tomu nerozumie. Že proste človek tomu nerozumie, tak proste to hasne. Z ľudí sa začínajú stávať roboti, respektíve prestávajú chodiť do galérií, do muzea. My tu máme nejakú zodpovednosť. Vážim si to, že som tu, kde som a snažím sa pomáhať ďalej a snažím sa vlastne aj tie diela, aby vysielali proste energiu pozitívnu. Však o tom to je v podstate. Keď všetci budeme riešiť len zlo, tak tam budeme aj v tom zle.